dneska tu máme rozhovor s pánom, povedzte vaše meno. Moje? Či Áno, tvoje? vaše meno. Moje je Martin Shelby. To je dobré meno, Dobre, že? takže s pánom Martinom Šelbym, ktorý je bežným súťažníkom a práve bude aj voličom. Takže pane, už máte nejakého kandidáta, ktorého chcete voliť? Ja áno, aj 8 krát. Ako ho chcete voliť? Povedzte nám. No, volá sa taký, že Adolf Hitler. Ten práve, že na kandidátnej listine nie. Není? Nie. Tak potom ja viem, koho chcem voliť, ten bude dobrý. Povedzte koho. Chceš vedieť? Povedzte nám. Ak moc chcem vedieť. Ešte raz? Ako od koho mám voliť? Neviem, to je na vás. Práve, že my sa vás pýtame, že koho chcete voliť. No ja? Áno. Ja budem voliť toho 3354. Stoklobása. Aha. Takže vy budete voliť túto pána Rudolfa Soklobásu. Nie. Myslíte, že pomôže mestu, ak bude teda zvolený? No, ja by som rád volil toho Samuel White. Takže, a myslíte si, že pán Samuel White pomôže mestu, ak bude zvolený? Jasné, že áno. A už s ním máte nejaké osobné skúsenosti? Jasné. Tak Dobre, minulé som opravil auto. tak to je dobre. Tak my vám ďakujeme za rozhovor, pán Shelby. No a z Los Angeles pre Weasel News Jack Stones. Dovidenia.